Pomáhajú nám moderné cvičenia? V ďalšom videu si povieme niečo viac o cvičení. Cvičíte aerobik? Niektorí považujú aerobik za vhodný tréning kardiovaskulárneho systému. Ale opakovať ten istý pohyb tak dlho, ako vládzeme, nie je prirodzené. Výskyt smrteľných infarktov u vytrvalostných športovcov je o 50% väčší ako u iných atlétov. Prečo je to tak? Cvičenie zamerané na výdrž zvyšuje efektivitu práce srdca a plúc. Zároveň ale zmenšuje ich kapacitu. Pri predĺžovaných výkonoch môžete prekročiť kapacitu svojho srdca. Neprirodzene dlhé cvičenia tak zvyšujú riziko infarktu. Riešenie je jednoduché. Vychádza z prirodzeného uspôsobenia ľudského tela. Naši predkovia čelili zväčša krátkym, intenzívnym výzvam. Skúste teda cvičiť kratšie, ale o to intenzívnejšie. Výsledok sa dostaví. Vďaka krátkym, intenzívnym cvičeniam budete budovať svoju svalovú hmotu, zvýšite hustotu kostí, zlepšite si celkovú kondičku a znížite riziko infarktu. Čo je teda správny kľúč? Kľúčom je získať späť rezervnú kapacitu srdca a plúc. K tomu sú vhodné krátke záťažové cvičenia. Vyberte si cvičenie, pri ktorom sa zadýchate. V ďalšej časti sa dozviete viac. V prípade, že chcete vedieť ďalšie informácie, otvorte si stránku zdravadieta.org alebo si stiahnite zadarmo e-book Tajné princípy prirodzeného chudnutia, ako získať príťažlivú postavu, ktorú vám bude vaše okolie závidieť, bez hladu, šialených chutí, bez stresu a jojo efektu. zdravadieta.org/e-book